Pochvalený Pán Ježiš Kristus. Máme tu slečnu. Predstavte sa nám, odkiaľ ste, ako sa voláte. Záľuby. Z veľkého záľužia. Výborné, vaše meno. Beka. Áno. V poriadku, tak nech sa páči. Prišli sa sem ukázať o miesto v zbore Dekyšan. Je to lukratívne miesto, nie každý sa sem pretlačí. A teda my by sme vás požiadali o jednu pieseň podľa vlastného výberu. Slovensku najlepšie. Kúsok. No. Kúsok, áno. Veľmi radi. Ale ja sa hambím. Napíšte sa. Tak treba sa hambíte, nemáte to čo robiť. No, treba sa odviazať proste. Teda to odviazať, bez zábran, bez zábran. Ale vás je to tak veľa. Opri sa. Opri ja sa o mňa. No, dobre, úplne, môžete, pokračujte. Svet bude krásny a nebo modré. Opri sa. Totálne. Aj pekný farbu hlasu má. No poviem, poviem, poviem. Ja budeš na to. No, tak poviem, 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 poviem. Mám veľmi dobrú farbu hlasu. Ja by som ju brala. No, poviem, pokračujme. Na cestách blato. Človeku je vtedy dobré. Hej, hej, môže niečo povedať. Ja, my, lebo my sme súrodenci a my keď to máme duo, tak je to dva razy lepšie. Tak to môžeme potom prihliať. Že tu môžete vidieť predo mnou troch švárnych chlapcov, ktorí práve pripravujú sliepku pre kráľa. Takže prvý Valdo, pre teba otázka. Aký postup ste zvolili? Prečo sme zvolili? Čo? Aký postup? Prečo? No nie, hovorom. Postup sliepky. Ako ste postupovali, aké ingrediencie ja použijete a tak. No takže, postupovali sme tak, že chytil som sliepku za nohy, položil na kláč, pridržali, zafakli ju som, nehal som kýsa do trepoce, priniesol som do tábora, teraz nechávame stiec z krvi, hej, ako pekne. No a ošklbeme pekne, babi ošklbu, vypitvu. Ja naporcujem, ak bude treba, ak sa nebude piec v celku. A dáme pekne, dáme. Dobre, to ma už nezaujíma. Tak ďakujem teda. Dobre, máme tu ďalších dvoch švárnych chlapcov. Takže tu máme Benjamína, a.k.a. Benji. Takže Benji, povedz nám, akú prílohu ste zvolili? Príloha. To bude ryža. Ryža s kukuricou určite. Presne. Šmíkne sa nám rúčka z papriky. Nemôžete to zadiť. No ja umiem, šmíkne nám rúčka z papriky. Hej, a chcel by som sa ešte spýtať, že či tam pridáte tak pomimo tú klobásku, ktorú ste včera ukradli zo zásobovaku. A my sme ho nevedeli nájsť. Nevedeli ste čo? Ani za toho. Išiel hľadať najprv, neviem do s kým, a potom neviem do s kým, ale... nebolo jej. Ale dneska ešte pojeme zgúňať, vieš. Trocha, zavidna. Treba sa tam zgúňať. Zavidna, aby bolo vidno, lebo takto... Toto im nebudeš ukazovať pred skončením zápasu. Iba nakoniec. Nakoniec to možno. Aj na konci nie. Keď nastúpim do auta, tak potom. A potom na budúci tábor si to budú pamätať. No tak nech si pamätajú, ale teraz nie. Zdravím. Dovi. Mohlo si to urobiť aj? Pozri. Dobre, asi už budú. Kvôli pár bravcov tu dole. Koľko zapálime celý tábor. Krtek, my s kráľom na dva. Mravce budú. Krílo. Ale jak išli dole, počkaj, daj mi kumač trávy. Vyžon sa zdá byť taký, že nič, nikto, nič. Po tú koru budú, dočkaj. Ale to už by stačilo. Po tú koru budú, dočkaj. Ešte nie? Áno, navoňajme ich. Tej gumka, ty mi daj. Dočkaj. Šortky? Jaké šortky? No, jaké farby? Matúš nám poradí, pretože on sa v tom vyzná. Áno. Pozrite na ňo. Akože...
Sendatívy je také trochu extravagantné, že sú také výrazné šortky alebo nejaký výrazný doplnok. Malo pred chvíľkou motýla na topánke. Ako hodnotíte tento doplnok? Tak teraz motýly sú in. Ale odletel jej. Ale mám okuliar. Okuliar sú taký slabší doplnok. Preto má také výrazné šortky, lebo má slabé doplnky. Alebo keď má silné doplnky, tak v tom prípade bude nejaké čierne alebo nejaké tmavšie šortky by som si vybral. By som zvolil, pozor, zvolil. By som zvolil teda. A v tomto prípade sa to že dá, lebo teraz to frčí Chorvátsku. Takže Lucia bola v Chorvátsku, takže viete, teraz frčí Chorvátsku. Bola v Chorvátsku? Bola v Chorvátsku. Kedy bola v Chorvátsku? Keď tam tak fúkalo. Tedy fúkalo aj teda na tábore. A tedy fúkalo aj tu? Na tábore, tedy palo týpku kvôli tomu, že fúkalo na Chorvátsku. Keby to nefúkalo, tak tu niečo nefúka. Povedz si nám niečo po chorvátsky. Chvala. Čo ja vím, Bona Sera? Čo ja vím, to je pojakom. A čo hovoríš teraz na tento doplnok? Ten doplnok už je moc výrazný. To už je úplne, to si úplne mimo dal sa nieko preč. Zahod si to spal to. A čo hovoríš o tejto hre? Táto hra bude, áno. Češíš sa? Aké to neviem, neviem ako sa behá správne, ale však snad pokúsim troška. Dáš ľavú nohu? A potom dáš ľavú? Ale niekto mi povedal, že dáš pravú. To je pravá. Ľavú, potom pravú. A keď to nedá. A rýchlo musíš, a rýchlo to musíš robiť. Musíš ísť dopredu. Kličko, kličko. A rýchlo. Takto, pozri. Pozri, opakuj po mne. Opakuj po mne. Dopredu pravú. Aj páčo, kade, takto, pozri. Pravú. Pravú. A zrýchlujeme. A dopred, dopredu, dozadu, navok a späť. A tak čas. A dva. Skoro. Už, už ste pripravení na túto hru? Ja som pripravená, už som sa práve rozbehala trošku. Neviem síce, čo mám robiť, ale stretching, bude to dobré. Monika, stretching musí byť, lebo inak som... Áno, vidíte? Musíte sa rozohriať. Ja si myslím, že týmto pádom ste veľmi teraz pripravení a zdoláte všetky vaše prekážky. Dúfam, že sa v týchto sandáloch voláte strepem v lese a... Ale sú pekné. Sú veľmi pekne opálené. Chcete vidieť? Aha. Chceme vidieť detaily. Monika, ty máš dve sandále, asi máš. A vieš čo, Monika? Tie sandále ti prinesú víťazstvo. Monika. Monika, toto M-ko. To som ja. A tušové M-ko. A to špiny. Heňa, povedz nám, prosím ťa, kam ideš? Ani. Nazdaričko. Neviem, kam idem, ale. Prosím ťa, ahoj, povedz nám, kam sa práve chystáš? Na túru. Na akú túru? Túru dvojdňovú. Ako sa predtým cítiš? Viem, že sú to neopodstatnené otázky, ale povedz nám to. Cítim sa celkom dobre. Bojím sa o batoch, čo mne bude ťažký, ale inak to v pohode. Myslíš si, že si na to pripravená ešte po celom týždni a pol na takúto výpravu? A dúfam, že to zvládnem. A čo tam budete mať za úlohu? Budete niečo konkrétnejšie? Neviem. Nič? Nie. Vôbec. Každý si vezmite vodu! Aha. Dobre, 1,5 litra je málo na jedného. Vezmite si viac vody. Mária, prosím ťa, povedz nám, čo sa práve chystá? Práve sa chystáme na výpravu sa dvoma artefaktmi cez sekvoji, javorový vrch a medzi tým ešte kozlica. A čo to znamená, že za artefaktmi? Na čo ich potrebujete? Aby sme sa z rytierov stali šlachta a tým pádom sa dostali blízko ku Kingovi a mohli sa vrátiť späť do súčasnosti. Galileo. Aká náročná túra to bude? Dosť. Buď konkrétnejšia, poprosím ťa. Neviem, to teraz som ešte nešla, takže to neviem nejak ohodnotiť dopredu, ako to bude, ale predpokladám, že to bude dosť náročné. Ale skôr by som povedala, že viac psychicky než fyzicky, lebo zdatnosť fyzickú tu majú všetci, ale ide o to, ako si to tu prepnú. A pôjdete po tímoch alebo všetci spolu? Všetci spolu po tímoch. Dobrý deň, takže máme tu táborového vodcu. Ideme mu položiť pár otázok. Takže, ako toto dnes prebieha? Prebieha to veľmi dobre. Ešte niečo skúste pridať, nech naši poslucháči počujú. Čo, ak to tu prebieha? Hádzali oni oštepom, potom rukom a predtým sa bili s mečom a potom so všetkom. Koho to bol nápad? Tak to je tak vidieť. Takže, a ty si si tešil tiež? Nie, dobre to je.